Pekný neskorý večer. Dúfam, že ste dnešný ďalší horúci deň prežili v zdraví a dnes večer v podstate budeme hovoriť o zdraví, aj keď je to, dá sa povedať, trochu intimná téma. Nadviažeme na debatu, ktorá pred pár týždňami vyvolala veľký záujem. Asistovaná reprodukcia alebo umelé oplodnenie. Minule sme túto tému rozoberali z hľadiska medicíny, bioetiky a medicínskeho práva. A dnes sa na ňu pozrieme aj z pohľadu psychológie a klinickej genetiky. Ak máte aj vy samozrejme nejaké otázky, môžete nám ich napísať. Počas relácie sa na stránke teatri.com, tam vľavo hore objaví kolónka rozhovory. Tam môžete svoju otázku napísať a naši hostia vám určite radi zodpovedajú. A dnešnými hostiami sú teda pani Marcela Korčeková, psychologička a fertility coach. Dobrý večer. Pán doktor Marek Drábek, vedúci lekár Centra pre asistovanú reprodukciu Repromedika. Dobrý večer. A pozvanie prijal aj pán doktor Michal Ondrejčák, klinický genetik zo Železničnej nemocnice a polikliniky v Bratislave. Dobrý večer. Dobrý večer. Tak na úvod navrhujem, aby sme si pozreli ešte taký úvodný klip, ktorý nám viac poodhalí, o čom dnes budeme hovoriť. Splodiť dieťa je to najkrajšie a najprirodzenejšie na svete. Na druhej strane, ľudská plodnosť je v poslednom období veľmi krehká. Problémy s počatím má každý 7. u 8. pár. Niektoré zdroje dokonca uvádzajú, že každý 6. Partneri sa snažia dlhé roky. Niektorí to vzdajú a nájdu šťastie inde ako v rodičovstve. Iní zasa bojujú a navštevujú centra asistovanej reprodukcie. Mnohí si však aj v 21. storočí myslia, že vďaka umelému oplodneniu môžu mať zdravé a dokonalé dieťa a chcú si vybrať aj pohlavie. Je to vôbec možné? A bude to niekedy možné? Poďte s nami nazrieť na DNA bábetka, ktoré sa ešte ani nenarodilo, a do duše žien, ktoré kvôli túžbe byť mamou podstúpia všetko možné i nemožné. Počas relácie vám nahliadnem, alebo teda vám dovolíme, samozrejme s povolením pani Janky Hrdaj, nahliadnúť do jej súkromia. Ako 42-ročná mamička sa stará o 14-mesačného synčeka a tá cesta teda nebola ľahká a dovolila nám teda nahliadnúť do jej pocitov, taká exkluzívna spoveď, takže zostaňte s nami. Je dieťa samozrejme, dali sme tam trošku taký odvážny možno headline, ako sa to povie, pán doktor. Ako sa na to vy pozeráte dnes? No samozrejme, určite nie je, ale určite, že vieme pomôcť v tomto a robíme, čo môžeme. Poďme na také najčastejšie možno charakteristiky neplodnosti alebo príčiny neplodnosti u žien a u mužov, lebo nie je to len teda o ženách, ako väčšinou sa to možno laicky zjednodušuje, ale poďme na tých mužov. Áno, samozrejme, príčina neplodnosti u páru môže byť na strane ženy, môže byť aj na strane muža, môže byť samozrejme aj u obidvoch. Vychádza to zhruba okolo nejakých možno približne 30-40% muž, žena, zhruba nejakých možno 10-20% je problém na strane obidvoch a existuje situácia, kedy nevieme určiť tú príčinu, že prečo nedošlo doteraz k otehotneniu. A také najčastejšie príčiny, dá sa to nejako špecifikovať? Je to individuálne asi? Tam asi určitý proces tomu predchádza, keď príde ten pár a zisťuje sa teda, na ktorej strane je definovaná tá neplodnosť a zisťujú sa príčiny individuálne. Isté, že. U muža, pokiaľ teda není problém s normálnym pohlavným stykom, tak samozrejme problém býva nás v poruche spermiogramu. Tie príčiny môžu byť rôzne. Môže to byť nejaká hormonálna záležitosť, genetická. Môže byť problém, že tie spermie sa dajme tomu vôbec netvoria v semeníkoch. Mm-hmm. Môže byť problém, že spermie sa v semeníkoch tvoria, ale nedostávajú sa von do ejakulátu. Takže tých príčin je veľa. Môže byť infekčné. Môže to byť po nejakej radiačnej liečbe, onkologickej a tak ďalej. Ale častokrát aj tu nevieme dať odpoveď na to, že prečo ten spermiogram nie je v poriadku. Nedá sa to tak nejako pomôcť tomu, že zistíme príčinu a teraz ju odstránime. Nie je to už, ako to sú už také trvalé de facto. No takto. Podľa toho, v akej rovine to vidíte, jedna rovina je tá, že v zmysle pomôcť zlepšiť spermiogram. Mm-hmm. Takže určité možnosti existujú, ale zase nejaký veľký rozsah tam až taký nie je. Mm-hmm. Alebo či myslíme pomôcť v zmysle dosiahnuť tehotnosť, lebo to je rozdiel. Hej? No, takže
dosiahnuť tehotnosť samozrejme veľmi často vieme, aj pri pomerne závažných poruchách spermiogramu. Dokonca aj v prípadoch, kedy v ejakuláte nie sú spermie prítomné vôbec žiadne, tak vieme operačným spôsobom, ak sa spermie samozrejme tvoria, hej, tak vieme operačným spôsobom tieto spermie zo semeníkov alebo z nadsemeníkov získať. Takže v tomto prípade napríklad nevieme dosiahnuť, aby tie spermie boli v ejakuláte a aby bolo možné, dajme tomu, otehotnenie prirodzeným spôsobom, ale vieme dosiahnuť tehotnosť. Tak to je podstatné. Poďme na dámy, ženy, teda keď už sme pri tých príčinách, také najčastejšie čo? Alebo najčastejšie, možno ani také, a čo, o čom nevieme možno, ako my, keď si čítame tie možno články, ktoré o tom najčastejšie píšu, ale je tam niečo, čo možno zanedbávame? Trošku povedať, že čo by dámy mohli nevedieť, ale keď už teda je otázka tie príčiny, tak najčastejšie bývajú na strane vaječníkov, kedy môže byť rôzne poruchy ovulácie, alebo môže byť tie vaječníky v takom stave, že proste je problém získať vajíčko. Môže byť problém na strane vajíčkovodu. Tieto dve možnosti sú v podstate také najčastejšie, asi by som videl. Čo sa týka toho vajíčkovodu, je to samozrejme jeho nepriechodnosť. Hej. Ďalšie príčiny, endometrióza, imunologické rôzne príčiny, to môžu byť endokrínne. Hovoríte, najčastejšie je tieto nepriechodnosť napríklad vajíčkovodov. Možno už taká nejaká včasná diagnostika v rámci ako bežných vyšetrení, samozrejme sa to nerobí, ale chcem sa opýtať v tom zmysle, že predtým ako ľudia naozaj prídu k vám, že by už mali ako keby dopredu možno zistené tieto informácie, lebo to nie je stav, ktorý nastane hneď, to je dané, áno? Stane sa samozrejme častokrát, že príde pár na prvú konzultáciu s tým, že už majú veľa vecí povyšetrovaných, čiže prídu s tým, že teda už vedia, kde je problém a že už dajme tomu rovno prídu na umelé oplodnenie, keď už sa teda bavíme o tých vajíčkovodoch, ak sú nepriechodné samozrejme obidva vajíčkovody, tak iná šanca na otehotnenie ako umelé oplodnenie nie je. Takže častokrát prídu páry už kompletne povyšetrované, ale stane sa, že príde pár, ktorý príde len s tým, že teda má problém s otehotnením a nemá ešte žiadne vyšetrenia okolo toho robené a chce od nás, aby sme od začiatku riešili už diagnostiku, nielen liečbu. Teraz otázka na vás, pán doktor Ondrejčák. Kolega hovorí o tom, že váš kolega teda, že má to aj genetickú príčinu, môže to mať. Čo to teda? Poďme do detailov sa na to pozrieť. Je teda sterilita dedičná, alebo čo tam je to genetické, čo môže byť príčinou? V niektorých prípadoch a nie málo prípadoch je sterilita a rozdeľujme sterilitu na primárnu a sekundárnu. To je veľmi dôležité. Tak hovorme najskôr o primárnej sterilite, kedy žena teda vôbec neotehotne. Vtedy sú genetické príčiny dosť časté. Pokiaľ hovoril kolega o nepriechodnosti semenovodov, tak cystická fibróza, najčastejšie dedičné ochorenie, jej prenášateľstvo, znamená u muža to, že vývodné cesty zo semeníkov nie sú priechodné, ergo tie spermie sa nedostanú do ejakulátu. A to je nesmierne dôležitá informácia potom pre lekára v centre asistovanej reprodukcie, lebo vie, že príčina je v tom, že spermie sa síce tvoria, ale nevychádzajú von a volí chirurgický prístup. To je príklad taký nezriedkavý u mužskej neplodnosti. U ženy zase sú to aj u muža to bývajú poruchy pohlavných chromozomov. Klinefelterov syndrom, veľmi častý, pomerne veľmi častý syndrom, kde je nadpočetný chromozom X u muža, ktorý je navonok absolútne v poriadku, vyzerá príjemne, milo, je inteligentný, ale nemá spermie, pretože jeho genetický základ neumožňuje vytváranie spermií. U ženy opakom alebo takým pandantom je Turnerov syndrom. Ženy, ktoré sú povedzme nižšieho vzrastu, ale takisto inteligenciou adekvátnou, ale majú iba jeden chromozom X a z tohoto dôvodu majú vrodenú vývojovú chybu genitálu vnútorného vo väčšej alebo v menšej miere a preto nemôžu mať.
nemôžu produkovať vajíčka. A to je dôležitá informácia pre lekára v centre asistovanej reprodukcie, lebo vie, že tadia cesta nevedie a hľadá iné cesty, povedzme darovanie vajíčok. Druhá vec je tá sekundárna sterilita. Tá je, teda žena otehotne, ale stráca plod. To je v istom smere vážnejšia situácia ako primárna sterilita, lebo tie reprodukčné straty môžu byť signálom toho, že tí progenitori, tí rodičia koncipujú embryo, zárodok, ktorý je nie životu schopný. Ani dokonca vnútromaternicového života nie je schopný. A preto v úvodzovkách príroda ho vylúčuje. My, keď odhalíme túto príčinu, povedzme pri opäť chromozómy jednoho alebo druhého sú prestavané istým spôsobom, čo u nich sa, u tých progenitorov sa to neprejaví na vonok, ale prejavuje sa to v ich pohlavných bunkách a my vieme navrhnúť v centre asistovanej reprodukcie, ako to obísť, alebo ako sa tomu vyhnúť, áno, aby sa nestalo to, že žena potratí, nepotratí, ale porodí poškodené dieťa. Teraz taký typický príklad, napríklad ako laik, ako to môžem vnímať, keď si zoberiem teraz vymyslím si príklad, že babička mala, ja neviem, 6 detí a z toho predtým, ja neviem, mala 3 potraty a pre tú ženu, tú vnúčku, ako dvojgeneračne sa hovorí, že niektoré choroby alebo situácie sa dedia, prípady, môže sa, ani nie, že obávať, ale už tam visí ten otáznik, keď si urobí takú genézu tej rodiny a toho vývoja. Stručne, ale o niektorých veciach sa ani nehovorí ani v rodine, čiže ani o tom nemusí vedieť, ale už keď vie, tak vie sa zamyslieť nad tým. Poprvé, o týchto veciach sa v rodinách nehovorí. Alebo hovorí sa veľmi obmedzene. Ani dokonca matka dcere nevždy povie, že mala také reprodukčné straty, čo je na škodu, pretože riskuje vlastne pre svoju dceru alebo pre svojho syna také riziko, o ktorom som hovoril. A všeobecne platí, že pri reprodukčných stratách v rodine, v tej širšie chápanej rodine, je to dôvod ku klinicko-genetickému vyšetreniu. Čiže je to dôvod? Je to absolútny dôvod pre genetické vyšetrenie. Pani Korčeková, hneď to mi úplne nahráva, teda keď spomíname to, že v rodinách, áno, málo sa hovorí z pohľadu teda psychológie, asi by sa o tom malo hovoriť, prečo sa, je to veľmi intimná, citlivá téma, ale asi ako možno ju prekonať, je to dôležité naozaj, aby sa o tom hovorilo. Určite áno, a presne ako hovoríte, je to citlivá, intimná téma a ešte stále ja to vnímam, alebo celú túto tému vnímam ako tému tabu. Čiže ľudia o tom neradi rozprávajú. Nie ešte stále v dnešnej dobe. Žijeme v 21. storočí, uvedomme si, ale stále sa stretávam s tým, že ľudia nepovedia ani svojmu okoliu, že majú takýto problém, hej, alebo že teda idú na umelé oplodnenie. Ale možno, že tá najbližšia rodina. Ani najbližšia rodina to teda nevie. Takže, takže ako to prekonávať jedine tým, že sa to bude otvárať tá téma, že naozaj, ako dneska ste nás pozvali sem do televízie, bude sa to verejne otvárať tá téma. Hej, a bude sa to stále menej a menej považovať za tabu a bude to viac a viac, nechcem povedať, že prirodzené, lebo nie je to prirodzené, ale bude to viac a viac také akoby normálne. Možno sa to v spoločnosti hodnotí ako niečo, že nie je to vhodné etické sa na to jednoducho o tom debatovať, ako nedebatujete o vierovýznaní a podobných záležitostiach sexuálnej orientácii, tak o tomto ako keby nedebatujeme? Áno, práve preto, aby sme aj nezranili toho človeka. Pýtate otázky typické, ktoré ľudia kladú, pretože nevieme správne klásť otázky, nikto nás to nikdy neučil, prečo nemáte dieťa. Hej, ako by sa mala takto klásť otázka? Táto otázka je veľmi, veľmi necitlivá, hlavne keď teda, samozrejme tá druhá strana nevie, že ten človek alebo ten dotyčný túto tému rieši. Hej. A ja sa s tým stretávam často v svojej praxi, klientky mi to rozprávajú, že toto ich privádza do, ja neviem, niekoho do zúfalstva, niekoho do hnevu, niekoho do plaču a nevie, ako má odpovedať. Hej. Takže skôr je to taká téma, ktorá by sa mala tak nenápadnejšie, by som povedala, že... Je to možno tým, ako to spoločnosť vníma, že jednoducho mať dieťa, mať rodinu je nejaký taký status, ktorý v tej spoločnosti by mal byť? Určite áno. To je tak vnímané v spoločnosti, každej spoločnosti. Je to prirodzené, je to niečo normálne, hej, dokonca máme na to právo, hej, ako by nejaké také nepísané. Vy ste nielen psychologičkou, ale aj fertilitikou, čo je to ako... Je to anglický výraz, ale ide o to v podstate, môžeme si vysvetliť taký ten
taký poradca, tréner, alebo ako to nazvať, alebo taká možno butľavá vrba, keď to tak zjednodušene možno poviem pre tých, ktorí naozaj majú ten psychický problém, aj nájdu odvahu a prídu za vami, aby ste im pomohli ten pocit nejakým spôsobom zniesť? Áno, určite áno. Ja sa úzko teda špecializujem na oblasť problémov s plodnosti, alebo teda na klientov, alebo hlavne teda ženy a páry, ktorí majú problém s počatím, alebo teda počať dieťa. Preto sa to volá fertility coaching. Coaching je dneska v spoločnosti dosť už známa technika, metóda, alebo teda proces, ktorý sa využíva aj v rôznych iných, využíva sa vo firmách, využíva sa tzv. životný coaching. Je teda... Je to technika, ktorá pomáha jednak teda klientovi otvárať nové riešenia, nové možnosti, hľadať ten svoj potenciál, kde sa môže ďalej on pohnúť a kde môže teda nájsť. Je to asi lepšie, keď súbežne možno navštevuje aj takéto niečo? Alebo ako to znášajú páry? Aké máte skúsenosti aj vy, pani doktori, s tými pármi, ktoré prídu za vami? Ako sú psychicky zdatný možno prijať isté diagnózy a isté riešenie, možno po naozaj x nevydarených pokusoch. Ani nie, že po prvom, ale keď už to naozaj je niekoľko. No, je to určite aj veľký psychologický problém alebo záťaž, by som povedal, pre ten pár. Nie každý to znáša rovnako. Nie každý sa inak vie s tým, alebo rovnako vie s tým vysporiadať. Takže určite, keď niekto tento problém predostrie, tak doporučujeme konzultáciu psychológa. Dokonca som mal pacientku, ktorá už rovno sa ma pýtala, že či by som jej nejakého psychiatra doporučil, lebo že už bola na tom dosť zle. Viete, je to naozaj náročná záležitosť a v mnohých rovinách, lebo prvý moment prichádza vtedy, keď dotyčný pár si uvedomí vlastne, že asi teda nejaký problém s tým otehotnením budeme mať. Len tam to zďaleka nekončí, lebo potom ďalší, dajme tomu, stres a strach a depresiu a podobné všelijaké záležitosti môže prinášať aj samotná diagnostika, ktorá potom nasleduje, a výsledky tejto diagnostiky. Dajme tomu, keď oznamujem pacientke po laparoskopii, že má nepriechodné vajíčkovody, tak je to častokrát, sú tam slzy a tak ďalej, takže je to náročná vec. A vtedy sa zrejme naozaj ako keby upína na vás, že vy pomôžete v tom zmysle, že ako... Však áno, isté, že, ako som hovoril, že každý lekár musí byť samozrejme aj psychológ. Je to na veľa veciach sa dá nájsť nielen to zlé, ale aj to dobré. Ja im vždycky hovorím v tejto konkrétnej situácii, že treba sa na to pozrieť z tej opačnej strany, že tým pádom vieme, kde je problém a vieme ho s veľmi veľkou úspešnosťou, pomerne veľkou úspešnosťou riešiť. Dá sa to tak nejak percentuálne, keď máme to rádi, keď sa povie, že na 90%, tak hneď sme takí psychicky nabudenejší. To my celkom zase možno, že až tak radi nemáme, hej, lebo hlavne ľudia s matematickým vzdelaním, keď prichádzajú, tak oni veľmi radi percentá, hej. To je tak, že ono záleží od veľa iných okolností, hej. Pokiaľ je to mladá, inak zdravá žena, má partnera, ktorý má v poriadku spermiogram. Čo to je mladá, pán doktor? Aký je tam vek? Ja viem, chytám vás za slovo, ale... V poriadku, žiadny problém, no tak nazvieme to možno inak, hej. Pokiaľ je to žena, ktorá má rezervu alebo potenciál vaječníka na tvorbu vajíčok dostatočný, dobrý, hej. To môže byť žena, ktorá môže mať aj cez 30 rokov kľudne, to neznamená, že nie. Takže nazvime to tak, že pokiaľ je to žena, ktorá má dobrý potenciál vaječníkov na tvorbu zdravých vajíčok, inak je zdravá, má partnera, ktorý má v poriadku spermiogram, a teda jediným problémom je ozaj tá nepriechodnosť vajíčkovodov, tak pokiaľ ten pár je dostatočne trpezlivý, samozrejme nie všetko musí vyznieť na prvý krát, hej. Ale tam tá úspešnosť je veľmi vysoká. Tak nie je to pol na pol, je to asi viac. To je viac, určite, určite viac. Takže záleží od okolností. S tým súvisí samozrejme potom aj následná úspešnosť toho umelého oplodnenia, lebo pár a pár môže byť veľký rozdiel.
a každý pár môže mať diametrálne odlišnú šancu na otehotnenie pri umelom oplodnení. Ak môžem, my sme začali rozprávať o psychológii a doktor Drábek hovoril o situácii, kde teda žena v optimálnom reprodukčnom veku s tvorbou vajíčok, aby sme boli zložití, a muž s normálnym spermiogramom a s priechodnými vajíčkovodmi nemôže otehotniť. Ja, to je skutočnosť, ktorú všetci tuto poznáme veľmi dobre, psychogénna sterilita. Aha. Všetci z idiopatická sterilita a vykluje sa z toho potom psychogénna sterilita a to každý z nás poznáme, že žena, ktorá nemôže takto otehotniť, otehotne po asistovanej reprodukcii a o rok, o dva koncipuje spontánne a porodí spontánne koncipované dieťa. Nezriedkavý jav. To je hlavou. Ja si pamätám, asi a nemôžem túžba, zabudnúť na jednu pacientku, ktorej, keď som to teraz sa snažil vysvetliť, ona hovorí, pán docent, ale ja si hlavu neočroubujem. A v tom je tá podstata, že to je v hlave a ten centrálny nervový systém ovplyvňuje všetko, celé naše bytie, vrátanie endokrinného systému, sexuálnych funkcií a to, v tom je ten pes zakopaný. Keď hovoríme o tej hlave, na pani doktorke tu otázka, že čo behá matke po rozume, ktorá si je vedomá, že nie je schopná otehotnieť tradičným spôsobom. Divák, diváčka sa pýta. Čo je beha po rozume? Takto som to dosť prečítala. Aké má myšlienky? V podstate veľmi veľa žen mi povie, že im beha po rozume, že ja nikdy neotehotnem. Hej? Čo je automaticky veľmi fixované negatívne, na túto negatívnu automaticky myšlienku. Automaticky sa zafixujú na negatívnu myšlienku a už potom celé, ako doktor, to celé už ide. Nie hej, je to aj tým, pardon, že nás doktori strašia a vy ste už veľmi vo vysokom veku a to, lebo vždy sa tam začína, keď sa pýtam. Príbeh tu to začína a končí? Nie? No, my určite nie. Že my určite nestrašíme, my sa snažíme pomôcť a povzbudzovať určite tie ženy v tej snahe o tehotnenie. Takže. Viete, ja mám obrovskú výhodu, lebo keď príde žena, ktorá sama začne o sebe rozprávať, že je stará, tak ja vždy hovorím, milostivá pani, vy ste vo veku mojich detí. Takže ma neurážajte. A to ozaj nie je dobré si ako žena nahovára, že som stará, už nemôžem. Snáď dostaneme priestor na to, ako aj, ja nehovorím staršie, ale skôr narodené ženy, ako skôr narodené ženy môžu byť úspešné a rodiť zdravé deti. Na to sú už dnes postupy, prístupy, diagnostické metódy, a netreba sa vekovať. Dostaneme sa k tomu, divácké otázky nám pribúdajú. Má asistovaná reprodukcia nejaké rizika? Isté. Ako tak, všetko ako, asi, vždy má niečo, tak, plusy, minusy. Tak, ako všetko, ako v medicíne asi všetky postupy, ako neexistuje postup kdekoľvek, v akomkoľvek odbore medicíny, ktorý by bol absolútne bez rizika, tak samozrejme, že áno. Pokiaľ sa bavíme o umelom oplodnení, tak tie najčastejšie komplikácie, ktoré sa vyskytujú, sú ováriový hyperstimulačný syndróm a viacplodová tehotnosť. Potom môžem k ním aj bližšie niečo povedať, len ešte spomeniem niektoré, ktoré sú možno že zriedkavejšie našťastie. Dajme tomu, pri odbere vajíčok môže dojsť nejak poraneniu alebo k ukrvácaniu z vajíčníku alebo poraneniu nejakých vnútrobrušných orgánov, infekcii, nejaké anesteziologické komplikácie. Lieky, ktoré v súvislosti s týmto všetkým sa užívajú, tak samozrejme na akýkoľvek liek môže byť aj alergická reakcia, ale to už sú našťastie veľmi zriedkavé záležitosti. Ak máme teda čas a priestor sa tomu venovať, tak tie najčastejšie, jak som spomenul, ováriový hyperstimulačný syndrom. Tak môžeme načrtnúť, aby ľudia, je to záležitosť, ktorá súvisí so samotnou stimuláciou a s podaním HCG a následne hlavne vyvíjajúcou sa tehotnosťou, ktorá toto môže podporovať. Prejavuje sa to bolestiami v podbrúšku, nevoľnosťou, zvracaním v tých rozvinutejších stavoch, už dajme tomu aj ťažkosťami s dýchaním a problémami s močením. Pardon, niekto, kto má predispozíciu napríklad na takéto riziko? Tomu som sa presne chcel dostať, lebo to je samozrejme veľmi dobrá otázka.
V súvislosti s umelým oplodnením treba si mimoriadne teda dávať pozor na ženy, ktoré majú veľmi dobrý potenciál vaječníkov na tvorbu vajíčok, čo sme tu dneska spomínali. To teda hlavne ženy, ktoré sú mladé, ktoré majú určité parametre, ktoré my vieme vyšetriť a na základe toho my vieme, že ten potenciál bude veľmi dobrý. To ženy, ktoré sú štíhle a ženy, ktoré, dajme tomu, už v predchádzajúcich stimuláciách, ak nejaké mali, tak mali, dajme tomu, s týmto problém, tak to nás na to môže upozorniť. A teraz samozrejme my sme na to, aby sme tomu zabránili, aby sme si na to dali pozor, aby sa takáto situácia nenastala. To znamená, že musíme rešpektovať všetky rizikové faktory, ktoré pre toto sú. A veľmi dôležité je viesť stimuláciu prísne individuálne. To znamená, že dávkovanie liekov, to sú niekoľko násobky, aj to nie je rozdiel pár percent. Takže u takejto žene to adekvátne zohľadniť a potom v priebehu tej stimulácie robiť nielen ultrazvukové kontroly, ale aj odoberať krv na hormonálne vyšetrenie. To nás na to môže upozorniť už na začiatku. No a poviem sa ešte nejaké ďalšie záležitosti. Myslím, že to už sa až do takých detailov nemusíme zachádzať. Áno, dáme si krátku prestávku. Máme tu aj divácké otázky a potom samozrejme prídeme aj k tomu, ako sa dá pred, ako takou geneticky nejako vyšetriť, dá pred tým, čo sa dá všetko zistiť. Rada by som sa opýtala pána doktora. A samozrejme, a pôjdeme aj na príbehy žien, ktoré mali neúspešné umelé oplodnenie. Ako sa s tým dá vyrovnať? Zostaňte s nami. Pekný večer, sledujete rozhovory cez polnoc. Dnes na takú rečnickú otázku, je dieťa samozrejmosť aj v 21. storočí? Teda nie je, že, pán doktor? Zdá sa, že nie je. Hovorili sme o tom, že aké sú teda rizika asistovanej reprodukcie. Tam sme skončili s myšlienkou. Diváčka alebo divák sa ešte pýta, keď sme pri tých rizikách, že či je nejaké riziko, že podobne ako v pôrodnici dôjde niekedy k zámene novorodencov, tak či v centre asistovanej reprodukcie môže omylom sa zameniť vzorka spermií napríklad. Tak, také už. Tam je to viacnásobne kontrolované, takže by som sa za to zaručil, že to určite nie. Keď sme už, keď teda pár dôjde do bodu, že teda nedá sa inak, musíme navštíviť takéto centrum, je asi dobré, alebo tam sa zistia nejaké aj genetické predispozície, čo konkrétne my vieme z toho materiálu, teda vyzistiť tá genetická predispozícia, čo môžeme nejak vyčítať, alebo teda vy? Pokúsil by som sa skôr odpovedať na to, čo je cieľom genetického vyšetrenia pri asistovanej reprodukcii. Cieľom je diagnostikovať alebo vylúčiť nám známe genetické príčiny a navrhnúť taký postup, aby sa čo na najmenšiu možnú mieru znížilo riziko, že sa to podarí, ale narodí sa postihnuté dieťa. Mm-hmm. To je cieľom. A k tomu má klinická genetika široký arzenál metód, počínajúc klinicko-genetickým vyšetrením. To je pohľad očí na pacienta. Či nie je na ňom niečo také, čo by nás upozornilo na genetickú chorobu. Pohľad mikroskopický na chromozómy. Mm-hmm. 46 chromozómov, štruktúra, počet a tak. A potom v posledných už 10 ročiach vyšetrenie dezoxyribonukleovej kyseliny. Uh-huh. To už je pohľad, kde očami pozeráme na produkt mašín. Hej, to je nesmierne zložitá, sofistikovaná, nie metóda, ale metodiky, kde už sú aj špecializovaní genetici, molekulárni genetici, ktorí to robia. To už nerobí lekár, to už sú špecialisti na molekulárnu diagnostiku. A celý tento arzenál klinický genetik použije, dá dokopy, syntetizuje a dáva z toho výstup. Lekárovi v centre asistovanej reprodukcie dá elaborát, v ktorom konštatuje, to je v poriadku, toto je v poriadku, toto ale v poriadku nie je. A daj na to pozor. Povedzme,
metodou molekulárnej diagnostiky je vyšetrenie Y-chromozómu človeka. Muža. Človeka. Aj človeka. No a, je to ešte človek. Sú tu z inej planety, ale... Ak to dámy akceptujú, tak zoberte nás ešte. To. Na Y-chromozóme sú úseky, ktoré môžu byť defektné. Áno. A to vysvetľuje skutočnosť, že ten spermiogram je zlý. Že tam vôbec spermie nie sú, alebo sú v minimálnom množstve. Uh-huh. A ten lekár potom, ktorý robí asistovanú reprodukciu, má vedomosť o tom, že tadiaľ to asi cesta nepôjde, uh-huh. že tam je geneticky, teda tým... irreverzibilne, lebo genetické ochorenia sa zatiaľ liečiť nedajú. Vie, že tadiaľ cesta nevedie a ponúka alternatívne metódy, povedzme darcovstvo spermie. Darcovstvo spermie. Tam... Ak mám ženu v tej dvojici, ktorá sa usiluje o otehotnenie a teraz pozor, je skôr narodená, tak v závere toho elaborátu je, vzhľadom na vek pacientky, doporučujeme prenatálnu genetickú diagnostiku. Skôr narodená, dobre, musíme to tak, či nemusíme? To som sa naučil. Tak. To je pekný termín, ale my sme zvedavé ženy. No, ak teda chcete o tom veku, to... stále na tom perseverujete. Pani Kočeková hovorí, že musíme o tom hovoriť, tak hovoríme o tom, nie? To nás dobre. Oslobodzuje. Komunikácia s pacientkou, ktorá je skôr narodená, musí začať tým, ale na to nevyzeráte. Jednoznačne. To mám nacvičené a funguje to. Potom ja používam ešte, ale nehovorte mi, že ste stará. Ale vaše telo je ono iné. Moje dcery sú takto staré. A teda hovoríme o skôr narodení. No, od 35. roku veku ženy a tým aj vajíčka, uh-huh. ktoré má teda ešte niekoľko mesiacov navyše, uh-huh. štatisticky významne stúpa riziko, že to vajíčko nesprávne dozrie. S tým uh-huh. sa nedá nič robiť. To platí u Eskimákov, Číňanov. Už ich z rokov. Od nepamäti. Takže s tým sa nedá nič robiť. Pričom ale tie rizika sú únosné, sú akceptovateľné. Kým 30-ročná žena má riziko, že bude mať dieťa s Downovým syndromom, čo je najznámejšie poškodenie plodu a dieťaťa, ktoré vyplýva z počtu chromozómov, asi menej ako 1 promile, tak 40-ročná žena okolo 1%, 45-ročná žena 3%. Čiže prečo by 45-ročná žena nemohla, pokiaľ má teda predpoklady na to biologické, rodiť a zdravé dieťa, lebo 97 je viacej ako 3. Uh-huh. A navyše, sú teraz metódy a vypracované štandardné skúsenosti s tým máme, že dokonca ešte pred prenosom embria sa dá vyšetriť embryo, či je v poriadku. Čo v tom prípade, ak nie je, alebo teda... Tak sa neprenesie embryo. A dá sa toto 100% nejakým spôsobom, aj keď hovorili sme, že 100% to v medicíne nefunguje, toto. Ale predsa, že spoliehať sa na to, že naozaj, že teda všetky tieto vyšetrenia sa udiali a to dieťatko bude zdravé, alebo stane sa, že jednoducho príroda je mocnejšia? Žiadne genetické vyšetrenie a výsledok genetického vyšetrenia vám nezaručí, že narodí sa vám zdravé dieťa. Uh-huh. To nie je možné, samozrejme. Ale dá sa minimalizovať to riziko, ktoré je identifikovateľné dostupnými metódami, použiteľnými. Rozumiem. Ak dovolíte, vy ste mi teda povedali, že môžem to nejak povedať s vašim súhlasom, ale máte môj obdiv, máte za sebou 8 neúspešných. Áno. Umelých oplodnení. Teda mimo telového oplodnení. No a dole klobúk, že teda máte, sršíte energiou absolútne od prvého momentu, pozitívnou. Sama ste si prešli tým psychologickým a tým psychickým trápením, tou traumou, čiže veľmi viete, úplne presne viete, čo tá žena prežíva, keď príde za vami.
Áno, to je pravda. Prežila som si teda tie moje mimotelové oplodnenia a teraz tu žasnem. Ja som nešťastná, že som toto nezažila pánom doktorom, lebo ja by som určite dnes to dieťa mala. Hej, a teda tá doba samozrejme a tá technika, aj tie vedomosti tej vedy sa posúvajú stále dopredu a ide to neuveriteľne rýchlo. Hej, teda aspoň z môjho pohľadu, pretože ja keď si zoberiem, že ja som túto naposledy toto riešila pred 8 rokmi, ako je ten rozdiel dnes a pred tými 8 rokmi v tomto, hej, tak je to neuveriteľne veľký skok, by som až povedala. Ani nie, že krok, ale až skok. Hej. Takže dnes by som zrejme na základe tohto všetkého, čo tu počúvam, mala tú možnosť, hej, to dieťa mať a úplne toto je fantastické, čo povedal pán doktor, že 45-ročná žena môže, hej, a je to teda... Toto je super informácia pre moje klientky, pretože ten faktor veku je tam. On tam je, ako samozrejme, že tam je. Hej. A je nám to známe, štatistiky nám to udávajú, ale pre tú ženu je to obrovský tlak. Hej. Obrovský, je veľký. To asi to najčastejšie? Áno, žena mi povie, keď sa spýtam, hej, že čo ju najviac trápi, tak okrem toho, že je smutná, že je depresívna a že jednoducho je izolovaná, pretože závidí všetkým svojim kamarátkam tie deti, ktoré ich majú aj na tom okolí, tak ona teda ešte vníma veľmi, veľmi tlakovo a veľmi vo veľkom napätí to, že teda má trebar z tých, ja neviem, na tých 35, hej. Čiže že má ten vek, ktorý sa už udáva štatisticky, hej, že je teda rizikový. Ona asi dobre, keď o tom hovorí a keď vyhľadá tú pomoc, lebo môže v tej túžbe po dieťatku zájsť až do možno extrémov. Určite áno, sú prípady, ktoré to mi určite potvrdia aj pani doktori, ktoré teda, tak pán doktor už o tom rozprával, že mal pacientkovú klientku, ktorá chcela vyhľadať až psychiatra. Sú prípady, najčastejšie teda sa potom diagnostikujú, teda čo ja mám skúsenosť, aj čo som teda študovala, aj viem teda diagnózou depresia, teda ako psychiatrickou diagnózou. Tam... Je to, ako hovorí pán doktor Ondrejčák, že je to v hlave, že naozaj ako ľahko sa o tom hovorí, my tu občas sa na tom zasmejeme, lebo niekedy to pomáha ľuďom a trošku aj na ovážnych témach, keď sa hovorí, tak sa preniesť, lebo inak by sme sa asi zbláznili, keby sme to všetko brali vážne. Je to naozaj hlave v tom, že tá žena zmení ten postoj, alebo... Samozrejme, ako hlavu je naozaj neočrobujeme. Lebo je to ľahko hovoriť, o tom má radiť, ano, keď má x neúspešných pokusov, ale... Samozrejme, ale dá sa zmeniť ten pohľad, hej. Dá sa zmeniť to myslenie a dá sa zmeniť ten uhol pohľadu na tú danú situáciu. Hej, ja to môžem brať ako obrovské nešťastie, alebo ako nejakú výzvu, hej, ktorú v živote mám a ktorú môžem a mám na to dneska nejaký už zmysel, niečo. To prekonať. Inak my to hovoríme o psychike žien, ale aj psychika mužov, tam asi pri tom páre, však v podstate tá žena funguje v tom páre, lebo asi umelé oplodnenie slobodným alebo bez partnera dámam sa asi, alebo pánovi to sa nedieje. Čiže vždy je to o páre a tam aj narážam na to, že tá psychika, potom ako to ovplyvňuje toho pána, muža, čo na partnerstvo. A ja som teda takto, ja som študovala nejaké výskumy a na základe tých výskumov je dokázané, že žena to bere ako osobné zlyhanie a muž to berie ako sklamanie, ale ako situáciu, ktorá je momentálne daná a ktorá je riešiteľná. Čiže my sme naozaj pragmatickejšie. My sme rozliční, áno. Žena je emocionálna a muž je pragmaticky racionálny. Hej. A my aj tak vnímame životné situácie, alebo aj životné, pretože oni popisujú v naozaj tie výskumy aj to, že ono sa vníma táto situácia ako krízová životná situácia. A často to porovnávajú. A je to určitá strata. Hej. A môže to končiť aj zle, teda tým rozchodom? Určite, môže to skončiť aj rozchodom manželstva. Pokiaľ to manželstvo pevné, tak samozrejme nie. Hej. Pripomeniem divákom, že môžete písať stále svoje otázky na webe teatri.com vľavohore rozhovory, kolónka. My sme hovorili ešte na úvod, inak máme veľmi peknú spoveď. Myslím, že máme na to teraz čas, je to vhodné pozrieť si exkluzívnu spoveď jednej pani, 42-ročná mamička, 14-mesačného synčeka, ktorá si prešla tiež strastiplnou cestou, ale jej príbeh mal šťastný koniec. Naša cesta k vytúženému bábetku sa začala 5-6,5 rokmi a trvala 5,5 roka. Celý ten proces bol ozaj dosť zložitý a náročný. Po prvotnom zistení, keď sa nám nepodarilo s manželom prirodzene otehotnieť,
tak sme navštívili najskôr ambulanciu pre neplodné páry, kde po prvotných diagnostických vyšetreniach sme podstúpili prvý pokus intrauterínnej inseminácie. Tento pokus bol úspešný, som otehotnela, boli sme veľmi šťastní, ale naša radosť netrvala veľmi dlho, pretože v 7. týždni nám zdelili krutý osud, že bábätku nebije srdiečko a jednalo sa o zamrknutý potrat. Bola to dosť silná rána pre nás, dostali sme sa z toho a náš boj sme nevzdávali. Všetko má svoje termíny, nič sa nedá príroda urýchliť, tak ozaj sa mi zdal ten čas, že je to nekonečno a že snáď sa ani nedočkám najbližšie kontroly u lekára alebo najbližšieho vyšetrenia. Ja mám deti veľmi rada celkovo, ale priznám sa, že keď som videla druhé mamičky s malými bábätkami, tak som im závidela a dávala som si takú otázku, prečo práve ja, prečo ja nemôžem mať tiež to bábätko, prečo sa mne nie je dopriaté sa tešiť z takého bábätka, prečo nemôžem pokočíkať si svoje dieťa. Zo začiatku sme skúšali len tú medicínu, ale potom som navštívila aj bylinkárku. Bohužiaľ mi nepomohli moc jej rady. Určite to bol manžel. To bola veľmi silná opora psychická, pretože sme to vlastne teda spolu všetko prežívali. Ale vedel ma podržať aj v tých ozaj ťažkých chvíľach. Pretože keď prišiel nejaký ten neúspech, tak vždy som si poplakala. Vtedy to boli také dosť ťažké chvíle, ale v zápäti každý neúspech ma ako keby nakopol do ďalšieho boja a boj sme stále nevzdávali. Po tom prvom potrate, keď sme teda náš boj nevzdávali, sme absolvovali ďalšie pokusy intrauterinných inseminácií, bolo ich asi 6 alebo 7. Tie už boli bohužiaľ neúspešné, neotehotnela som. Potom nás odoslali do centra asistovanej reprodukcie. Zostával nám už jedine proces IVF, umelého oplodnenia. Navštívili sme teda centrum asistovanej reprodukcie, kde sme podstúpili umelé oplodnenie. A po trojmesačnej mojej liečbe sa podarilo dobrať odo mňa 3 vajíčka, ktoré sa úspešne oplodnili. Z tých oplodnených 3 vajíčok mi 2 vložili pri prvom embryotransfere. A výsledkom bola opäť tehotnosť, čakali sme dvojičky, ale bohužiaľ zasa v 11. týždni prišiel zamrknutý potrat. To bola ďalšia silná rana, pretože to som si tak myslela, že keďže čakáme dve, keď by sa aj niečo stalo, tak keď by len s tým jedným, že snad to druhé zostane, ale bohužiaľ nie. Žiť sa dá aj bez detí, ale nemala som rada takéto reči. Po tomto druhom ale potrate sme ešte absolvovali kryoembryotransfer toho tretieho oplodneného vajíčka. Kedy som zasa otehotnela a zasa to bol potrat ďalší tretí. Vtedy som už teda myslela, že sa mi zrúti ozaj svet. Nádej tam síce stále bola, ale bola som dosť psychicky vtedy na tom zle, lebo ozaj som potom dostala až panický strach už z potratu. Akoby zhodou okolností sa mi podarilo v tom období získať náhodou kontakt na fertility coachku. To bola veľká pomoc. Vedela sa cítiť do tých mojich pocitov, vedela, čo prežívam. A pomocou nej sa mi podarilo zbaviť toho panického strachu. Znova som sa začala venovať svojim záľubám. Aktívne sme s manželom využívali voľný čas a snažili sme sa ozaj odpútať. Odpúvala sme sa začali pripravovať na naše už potom štvrté umelé oplodnenie. Tam som už začala veriť, že teraz to už musí ísť. Určite. A výsledkom je náš Filipko. Je to naše dieťa a vôbec ma nenapadne tá myšlienka, že bol počatý zo skúmavky. Absolútne nie. Nikto mi nedal nejako najavo to, že nebol počatý prirodzene, ale že bol teda počatý umelým oplodnením. Určite tá psychika zohráva veľkú úlohu, je to pravda. Pretože pri tomto našom poslednom pokuse,
keď sme už čakali, keď už som vedela, že som tehotná, že teda čakáme babetko. Aj lekári nedúfali, respektíve možno aj až neverili, že sa mi podarí až úplne dokonca donosiť to dieťa. Vzhľadom k môjmu teda zdravotnému stavu. Ale ja som verila. Hlavne, aby ten boj nevzdávali. Hlavne, aby ozaj, aj keď sa im objaví nejaký neúspech, aby pokračovali ďalej. Pretože nie je nič krajšie, ako keď vidíte úsmev svojho vlastného dieťaťa. Keď vám vaše dieťa povie slovo mama, to je nezabudnutelný pocit a zážitok. Uvažujeme aj o ďalšom dieťati. Asi úplnou samozrejmosťou to nie je. Niekedy treba podstúpiť veľmi ťažký boj preto, aby sme to dieťa mohli mať. Pekný príbeh, ďakujeme. Janke Hrdej, že nám tak dovolila nahliadnúť do súkromia. No, to je to, čo ste spomínali, pani Kočeková, že aj tým starším, skôr narodeným dámam, tak, svíta nádej, keď vidia takéto príbehy so šťastným koncom. Pán doktor, prezradím na vás počas dokrutky. Ste takú peknú myšlienku povedali, že dnes ako spoločnosť vníma, že 40-ročné matky s dešpektom, ale 70-ročných otcov ako frajerov. Nepovedal by som s dešpektom, frajerov, s rezervou. S rezervou. By som bol jemnejší, s rezervou. A nie je to správne. Psychológovia hovoria, že keďže som načral aj trošku do psychológie, že žena v tomto veku je psychicky, ekonomicky a sociálne zrelá. Uh-huh. Je zaujímavé, že to hovoria o ženách. Uh-huh. Dá sa nepriamo z toho dedukovať, že my chlapci... Neskôr. Ak vôbec. Zase my sme na to píšni, že zostávame chlapcami. Ale toto som myslel vážne, čiže... Tú prvú vec. Čiže z tohoto hľadiska je ten vek skôr narodenej výhodou. Lebo tá žena už pozná rebríček hodnot v živote, má skúsenosti, stavia sa k materstvu inakšie ako 18-ročná dievčina, ktorá nevie, kde sú. Ale je tam to riziko, že to nemusí teda prirodzenou cestou, ale hovoríme teda umelom oplodnení. To sa dá všetko obísť. Aj pri spontánej koncepcii sa dá riziko vyplývajúce z veku s absolútnou istotou obísť. Uh-huh. Či už teda klasickou amniocentézou, odberom plodovej vody, na túto metódu sú dnes pracoviská, ktoré majú dostatočné skúsenosti a ten odber plodovej vody nezvyšuje nejako komplikácie ako u každej inej gravidity. Máme dokonca k dispozícii vyšetrenie chromozomov už z krvi tehotnej, takže to sa dá všetko riešiť. Uh-huh. Mm-hmm. Pokiaľ hovoríme o riziko vyplývajúce z veku ženy. Mm-hmm. Ale ono je svoje aj riziko z veku muža. Práve divák inak, Ľubomír Kadiš, dovolím si položiť vašu otázku, naráža na to, že počul, že áno, slova sexuológa, že čím mladší, tým kvalitnejší materiál. Že či toto aj pri tom veku muža, keď sme, zohráva úlohu, že má napríklad 25 rokov a či už nie je na čase založiť si rodinu. To nech sa neponáhla. 25 rokov, to by som ešte vydržal. Ale nech nečaká do 60-ky. Lebo to už prestávajú byť žarty. Najnovšie nie štúdie, ale seriózne výskumy ukazujú, že s pribúdajúcimi rokmi muža stúpa riziko nie tých chromozomových aberácií, ale bodových mutácií v DNA, mutácií. A to je rovnako nebezpečné. Porovnanie s tými 25-ročný a 65-ročný, je to 4 až 5 razy vyšší výskyt tých mutácií. Tie sú spojené s psychickými ochoreniami, schizofrénia, autizmus, dwarfizmus, teda trpasličí vzrast, neurofibromatóza. O tom sa málo vie. Nevravia sa o tom, a teraz ja neviem, jak budem vnímaný, že som takýto feminista a proti mužom snáď. 70 alebo 65-ročný chlap, keď porodí dieťa,
tak pri jeho maturite bude mať 85 rokov. Hovorím o praktických stránkach výchovy, ešte, zabezpečenia toho dieťaťa. Ja by som v krátkosti, pán doktor, ešte pred tým, ako zdáme prestávku, zareagovala na to, čo hovoríte, že z tých mutácií sa potom, áno, to spôsobujú rôzne psychické a takéto podobné ochorenia, ale je psychicky, čo sa týka dedičného ochorenia, je to, dá sa to nejak vyčítať z toho, že či je to možné, že tie dedičné, myslím, keď už tá v rámci rodiny sú nejaké takéto psychické problémy, že či to viete z tých informácií kvázi vyčítať? Sú psychické ochorenia, u ktorých jasne poznáme dedičnosť a jasne vieme identifikovať to miesto v genóme, v tej DNA, ktoré to spôsobujú. Uh-huh. Príkladom je Huntingtonová chorea, to je pomerne známe ochorenie, tanie svetého víta sa to kedysi hovorí. To je veľmi zákerné, škaredé ochorenie a takéto vieme identifikovať. Napríklad. Je ešte spústu ďalších ochorení, ktoré sú identifikovateľné, ale my musíme na to podozrenie. My nemôžeme vyšetriť celý génom človeka, obsahujúci, ja viem, radové desiatky tisíc génov a zisťovať, či má Huntingtonovú choreu alebo niečo, alebo to modré aj, oči. Určite to uľahčuje, keď aj v rodine to vedia a tým pádom prídu za vami už s určitým podozrením, čo sme hovorili. Tá informatívnosť informácie v rodine. Výborné. Presne tak. Ešte reakciu? To nedá mi nereagovať. Ešte troška sa vrátim späť, ale k tomu je to síce všetko fajn, že vieme zabezpečiť tehotnosť už, dajme tomu, aj vo vyššom veku, ale zase, aby sme sa nedostali do roviny pozbudzovania žien, že jasné, však ako odkladajte svoju tehotnosť ďaleko po 40-ke, to zase ako prej, lebo a potom naozaj s tým môže byť problém. To nie vždy sa musí podariť. Uh-huh. A je dôležité si uvedomiť, že vajíčka, ktoré žena k dispozícii má v priebehu svojho života, nie všetky sú v poriadku, nie všetky sú zdravé. Rovnako kvalitné. No, presne tak. A pravdepodobnosť, že to vajíčko nebude v poriadku, že bude mať nejakú chromozómovú aberáciu, následne ten plod, ktorý vznikne z takéhoto vajíčka, výrazne stúpa s vekom. A po 40-ke sa udáva, že 60, možno až 80% vajíčok nemusí byť v poriadku. Takže to je dôvodom, prečo je to potom následne problém. Tam sa otvára ďalšia. Aby bolo jasné, ja som nepropagoval odsuňte materstvo do 40-ky. Ja som len hovoril, keď má 40 rokov a je tehotná, neodsudzujte ju. Tak som to myslel. Nebola to propagácia, odložte materstvo do dôchodku. Aby to tak dámy nepochopili. Otvára sa ďalšia téma, darovanie spermy a vajíčok, ale tu až po prestávke otvoríme. Zostaňte s nami. Dobrý večer, už aj dobrý deň. Nič to, máme tu živú diskusiu, lebo síce je to vážna téma, ale ako som už povedala, treba o tom diskutovať a možno niekedy aj ten humor alebo tá nadľahčenosť nám pomáha preniesať cez tie zložité témy. Hovorili sme, tá posledná myšlienka bola o tom, že teda nechceme, aby to vyznelo, že odkladáte materstvo do 40-ky, ale keď už okolnosti alebo fyzický stav k tomu proste dovedú toho človeka, tú ženu, že jednoducho to materstvo odkladá neúmyselne, tak potom sa musí, či chce, či nechce, asi obrátiť na asistovanú reprodukciu. Čo v prípade, ak teda tie vajíčka, tam sme skončili, že nemusia mať už dobrú kvalitu, nie sú kvalitné, prípadne tie spermie, a vtedy nastupuje to darovanie, darcovstvo. Je toto taká ako keby tá posledná méta a je to úspešné v prípade, ako toto funguje? No, je to ako možnosť, samozrejme. A dokonca sa hovorí o darovaní embryí. Je to taktiež? Áno, iste. Je možné darcovstvo aj vajíčok, aj spermií, a dokonca teda aj embryí. Plynule teda sme prešli k tomu, že keď sme hovorili, že v súvislosti teda najmä s vekom, ale nemusí to byť len s vekom. Aj môžu byť aj iné situácie, kedy žena proste už nemá k dispozícii vlastné vajíčka. Môže to byť po nejakej onkologickej liečbe, dajme tomu, alebo pri predčasnom zlyhaní ovárií. Alebo pri, pardon, keď skočím do rečí, keď klinická genetika ukáže, že jednoducho to nie je áno, presne tak. Vhodné. Aj v tejto situácii. Mm-hmm. Takže vtedy je možné využiť darcovský program, mm-hmm. že máme k dispozícii.
takéto. Ako je to v prípade darovania embryí? Ako toto funguje? No, v prípade, že je taký pár, kde proste už nie sú k dispozícii vôbec žiadne vajíčka, alebo ich kvalita je natoľko nízka a zároveň spermie nie sú k dispozícii, alebo ich kvalita je natoľko slabá, že už nedá sa očakávať nejakou zaujímavou pravdepodobnosťou, podstatnou pravdepodobnosťou, že by došlo k otehotneniu, tak pár môže využiť darcovstvo aj vajíčka, aj spermie, čiže tým pádom... Máme tu otázku diváčky, že či slovenská legislatíva umožňuje slobodnej zdravej matke insemináciu. My sme túto legislatívnu otázku riešili ešte minule, teda v tej prvej časti, ale môžeme v krátkosti, tam ste povedali tú myšlienku, že vždy ide o pár, aj keď nemusia byť. Samozrejme, čiže takto, ono, otázka znie, slobodnej áno, hej, ale musí to byť pár. Pár, hej, čiže áno, nemôže áno. Prísť žena single, hej, áno. A povedať, že nemám partnera a riešte to za mňa, to nie. To nie. Asistovaná reprodukcia rieši problém s otehotnením a nie to, že niekto nemá partnera. Ďalší divák, diváčka sa pýta, ak má muž problém s pohyblivosťou a vitalitou spermií, nebude mať jeho syn, ktorý sa narodí po asistovanej reprodukcii, tiež problémy so svojou plodnosťou? Nož, tak isté, že môže mať, to nedá sa nikdy povedať, samozrejme, že to je vylúčené, hej. A ide potom o to, že aká je príčina toho, že prečo je tam tá porucha toho spermiogramu u toho pána. Áno, o tom sme hovorili, že pokiaľ je to, povedzme, Y-sekvencie, delecia a tá zapríčina je nekvalitný spermiogram, tak potom v prípade mužského potomka ten chlapec to dedí. Tam je to jasné, je že jasné. V prípade mikrodelecí na Y-chromozóme dochádza k závažnej poruche spermiogramu, ale za určitých okolností môže samozrejme dôjsť k otehotneniu. A pokiaľ plod je mužského pohlavia, tak samozrejme to zdedí po otcovi. Ako sa z takého psychologického pohľadu na to aj ženy alebo pozerajú v prípade týchto darovaní, ako to prijímajú? Možno táto otázka. Hovoríte aj o tomto, že teda táto možnosť je tu? A... Určite, ale nemám priame skúsenosti. Že už to nie je vlastne toho páru, ale je tam niečo z iného de facto, z toho tretieho. Z môjho pohľadu teda, alebo z toho psychologického je veľmi dôležité, aby sa ten pár s tým stotožnil. Hej? Aby teda to prekonal. Lebo v prvom momente, podľa mňa, aj teda tie reakcie, ktoré, keď si to s klientkami rozoberáme, tak sú také, že ale to nebude moje. To nebude moje dieťa. Ale bude to ich dieťa. Hej. Čiže tam je potrebné si na tú myšlienku zvyknúť a stotožniť sa s tým. A naozaj prijať to, že iná možnosť tam neexistuje. Hej. Lebo tá matka v podstate tým, že ho vynosí tých 9 mesiacov, že na to puto sa naviaže. Matka, áno, určite. Tam sa vždy nadviaže to puto s tým dieťaťom a potom je to aj o tom otcovi. Ale otec to vždycky dostáva zvonka. A možno otec, a pohľad mužov, že predsa matka sa, áno, tým, že to má 9 mesiacov, nosí v sebe to dieťatko, tam vznikne to puto, ale otec, teda v tom partnerstve, ten muž, ten sa s tým môže ťažšie, ľahšie? Či to nedá sa takto povedať? Nedá sa to takto povedať, nedá sa to tak. Určite to veľmi individuálne a každý k tomu pristupuje zo svojho uhla pohľadu a zo svojich skúseností životných a teda aj zo svojej nejakej tej povahy. Takže ťažko to takto definovať, ale určite u tej ženy sa to puto vytvorí. Ale v prvom rade, keď sa preto rozhodne, potrebuje sa s tou myšlienkou stotožniť a potrebuje si povedať, že áno, bude to moje dieťa a jednoznačne tam nie je iná cesta. Nie je iná cesta. Hovorili sme o tom, to je veľmi zaujímavé, inak to také aj vzrušujúce svojím spôsobom, že dnes, čo všetko tá medicína dokáže, že vy vidíte do DNA v podstate, poviem to radšej v skrátke, priznám sa, že ťažšie sa mi to vyslovuje o tejto hodine. Je to pohľad do budúcnosti, alebo už teraz, že vieme opraviť tam niečo, alebo hovoríme o tom, že áno, diagnostikuje sa, že tam je porucha a tým pádom sa to rieši s lekármi a dá sa nejaký... Myslím si, že vám rozumiem. Ďakujem. My vyšetrovať genom celý nemôžeme. Dá sa síce vyšetriť, pár ľudí na svete už ho má vyšetrený, ale celý genom vyšetrovať je technicky, finančne, ekonomicky neúnosné to robiť paušálne. Hej? Dajú sa a vyšetrujú sa čiastočne alebo čiastky toho genomu vtedy, keď vieme, ktorú čiastku vyšetrovať. To znamená vtedy, keď máme podozrenie, že by tam tá určitá časť mohla byť poškodená.
pokiaľ som vám dobre rozumel, akási science fiction, akási vízia, že budeme môcť, povedzme, u asistovanej reprodukcie vyšetriť celý génom toho embria a rodičia si vyberú, či budú chcieť mať modrooké, nehovoriac o pohlaví, že to a inteligentné hovorí, že... a krásne. Voľba pohlavia je niekedy prípustná z medicínskeho aj morálneho hľadiska. Je keď niekedy? To znamená, je, že sú, kedy? Keď je riziko ochorení, ktoré sú viazané na pohlavie. Hej. Hemofília, to pozná každý. A tam už teda voľba pohlavia, o tej môžeme rozprávať. Je to aj u nás ako normálne? Pravda. Od roku 1979. Lebo tá legislatíva tak pokrivkáva v tejto otázke. Nehovorím o asistovanej reprodukcii. U asistovanej reprodukcie voľba pohlavia pár rokov, že? No, 10... to funguje. Aj teraz funguje. Máme v stimulácii takú pacientku. Ale voľba pohlavia na základe, z dôvodu... Presne tak. Nie, nemôže to byť z plezíru. Presne, ak hovoríte, hej, že nie, áno, že nie je z dôvodu, vybrali sme si a rozhodli sme sa, ale medicínsky dôvod. Že keď je ochorenie viazané na pohlavie, to znamená, že určité pohlavie toto ochorenie má, určité pohlavie nie. A už keď sme pri takom to, že sa to dá na základe tohto určovať, tak podľa toho asi aj v budúcnosti budeme môcť aj tie oči a podobne takéto? Chráň Bože. No dúfajme, že nie. Ano. Že takto ďaleko to nezájde. Ja je ochotná až zájsť v podstate. Istá dnes priateľená krajina, preferuje mužské pohlavie z dôvodov populačných, ak som teda zrozumiteľný. V Číne je to tak, že teda chlapec je fajn, dievča to je... No a tam sa robí, neviem už teraz, ako je súčasná situácia, ale tam sa robil výber pohlavia dokonca postpartálne. No len to je naozaj veľmi zvláštne. To by bolo niečo, čo, s čím nemôžeme súhlasiť. Isté, že no, len ja, keby som tam bol rodič, ak už teda, keď o tom takto absurdne uvažujeme, tak už keby som si mal zvoliť, tak by som možno, že chcel skôr teda dievča, lebo tí chlapci, ktorých tam teda bude neúrekom časom, tak oni budú mať problém vôbec nájsť si nejakú partnerku. A tie dievčatá na tom budú podstatne lepšie. A potom už prichádza migrácia a tak ďalej a tak ďalej. Ale nie, poďme k téme späť. Chcem tým povedať iba toľko, že až tak ďaleko by genetika nemala zájsť. Sú tam isté etické hranice, ktoré fungujú ešte stále. Aj v tých západných krajinách, západných myslím tak ďalej, západne, že kde už naozaj na výskum a podobné veci sa investujú, alebo teda nemalé prostriedky. Kde... Treba... Ja som starý a konzervatívny, takže možno, že mladí a progresívni už majú na to iný pohľad, ale istá zásadovosť, snáď ten konzervatizmus aj v klinickej genetike, a nie len v genetike klinickej, ale v genetike vôbec je potrebný. Máme pár minút na záver, možno keby sme mohli povedať nejaké, nie že posolstvo, ale nejakú takú myšlienku, možno každý z vás, pani Korčeková, čo teda, neviem, možno aj poradiť niekomu, sledujú to, diváci, diváčky posielali otázky, ako nejako napredovať, aby teda človek nevzdával sa. A keď už sa nepodarí, tak čo potom? Áno, to posolstvo by bolo možno také, že naozaj, že nevzdávajte sa, využite všetky možnosti dostupné, ktoré sú. Samozrejme, aj k tomu patrí návšteva lekárov, asistentier asistovanej reprodukcie. A tiež, pokiaľ tá žena naozaj psychicky je na tom veľmi zlé, tak nech navštívi odborníka. V každom prípade tých odborníkov je množstvo aj na Slovensku, čiže nech vyhľadá odborníka, ktorý je vie pomôcť vlastne s tou psychickou stránkou veci. Napadlo mi, tých odborníkov je teda množstvo, je ich viac, chvála Bohu aj asi, ale je aj pribúda aj viac párov, ktoré majú takéto problémy? No tak áno, zdá sa, že hej. No, chcel by som teda apelovať na nich, aby sa nebáli asistované reprodukcie alebo proste zariadení, ktoré sa tomuto venujú. Asistovaná reprodukcia nie je len umelé oplodnenie, veľakrát sa dá pomôcť aj inak. Nemusí to byť hneď umelé oplodnenie. A proste treba prísť a treba ten problém riešiť. A treba, keď vidí daný pár, že ten problém je, tak treba ho začať riešiť čím skôr, lebo
možno, že dnes sa ešte dá, ale možno o niekoľko rokov už bude neskoro, takže jednak riešiť a jednak neodkladať to zbytočne ďaleko. Mm-hmm. Asi tak nejako, že nebáť sa toho, asi no, tak, nebáť sa toho a z toho mi vyplýva, čo sme hovorili z pohľadu genetiky, že komunikovať aj v rodine, asi naozaj dôležité, aby ten človek vedel, alebo nie, že komunikovať, a vedel jednotlivé možno predispozície a tým pádom aj vám ľahšie sa pracuje, ľahšie sa určuje, že kde môže byť problém. Snáď, keď ste nás vyzvali k posolstvám, tak je potrebné povedať, že genetika je organickou súčasťou starostlivosti o človeka. Nie je to laboratórna medicína, to je klinická genetika, ktorá vidí za tými laboratórnymi výsledkami človeka. Mm-hmm. A pri týchto problémoch, ako hovoríme dnes, pri sterilite, či už primárnej alebo sekundárnej, sme otvorení pre každý pár, ktorý prejaví dobrú vôľu a chuť. Technická poznámka, klinicko-genetické vyšetrenie je plne hradené zdravotnými poisťovňami. Praktická poznámka. Myslím si, že je dosť dôležitá, lebo tí, ktorí majú tieto problémy, vedia, že to niečo stojí. Čo je správne, a proste také nastavený systém. A z toho potom, pokiaľ je prejav dobrej vôle a aktivity toho páru, tak sú aj otvorení. A oni sami pátrajú potom v rodine a zistujú, čo sa deje. To už nemusíme s tým robiť nič. Mm-hmm. Keď sa prekročí ten Rubikon, tá ostýchavosť a prídu, vieme s nimi pracovať tak, že sa dozviem, že z nich dostaneme to, čo je potrebné. Dáma a páni, veľmi pekne ďakujem za vašu návštevu. Tak bude, aby tých príbehov bolo čo najviac tým šťastným koncom. Aj vďaka vám, aj vďaka pokroku v medicíne, akokoľvek. Želám vám ešte pekný víkend, prežite tieto horúce dni v zdraví a uvidíme sa niekedy opäť na budúce. Dovidenia. Ďakujem pekne. Dovidenia. Ďakujem.